Predstavujeme vám záťažový test nosiča bicyklov na ťažné zariadenie Envio E-Max 3. Aby sme ukázali jeho pevnú konštrukciu a stabilitu, pre potreby tohto videa sme ho zaťažili 100 kg stavebného lepidla. Nie preto, že by bol určený na prepravu stavebného materiálu, ale aby bolo jasne vidieť, akú rezervu má pri vysokej záťaži. Envio E-Max 3 je jedným z mála nosičov, ktoré vďaka nosnosti až 85 kg zvládnu aj prepravu 3 elektrobicyklov. Pevná konštrukcia, vysoká nosnosť, stabilita a moderný dizajn. Presne to, čo potrebujete, keď chcete bicykle prevážať bezpečne a bez kompromisov. Upozornenie. Záťaž vo videu slúži iba na účely tohto testu. Nosič používajte výhradne na prepravu bicyklov a vždy si overte maximálne povolené zaťaženie ťažného zariadenia vášho vozidla.